Začal sa vlog, čaute. No, kokot, ideme po motorku. Mal som vybrať tú. V stredu som sa dohodol s typkom, prídem po ňu. Dneska mu volám, že idem po ňu a hovorí mi, že už ju nemá. Takže musím zobrať inú, čo má, ktorá je ale o 250 € drahšia. A nechce ten kokot mi spustiť ani cent. Stane facky možno. Bol to scam? Možno to bude aj scam, no. Možno scam, neviem, jeho. Tatry. Ešte vidieť. Tatry. Tatry. Koľko máme ešte? Ideme na podiel, hodina 13. Však to iba rýchlo naložiť a kamo vybavené. Pekne vyzerá. Dobre. Povedz za čo. Dobre to vyzerá. Pekné, mne sa páči farba veľmi. Na to chceme do zelenej sa kúpať, ale však sme hovorili, že keď tak mu urobíme taký polot. Tomu ver. Za sprejom. So sprejom a potom vypotrujeme si veci, kamo, a robíme 22 čísielko, všetko. No, hej. Ninja. No, 5 kusíme. Vyzerá byť na 250. Ale nechodí opatrnejšie. Ale to mám pekne, akože páči sa mi to. Vedel by som si predstaviť. Takže pekné motorečky, pitbajky malé. Takže si tu nerozumie, že tu sú ešte niekedy, že takto to bude priamo. No, dole príde, to v krabici to vám ukážem, ale tu na kúpu motorky, keď napríklad sa niečo stane alebo pokazí a oni si tu nakúpu a potom cez zimu bude na to renovovať, lebo... Aha, že toto sú také, čo sú... Vieš, oni sú nové, ale s každou je nejaký malinký problém a treba to opraviť. Ale ono akože, vieš, zivo, keď sa tomu do toho vyznať, bo ja tým, že sa nevyhnú, to by som ešte veľa do... No, ty sa naučil, ja som programátor a... Okej, ja som vieš grafik, ja... Grafik? Pekné veľmi. To je taká riadna. To, že ako keď... To už vyzerá sa. KTM, no. A potom tu máme tieto pre detka, tu majú. Detské, no. Som si jednu nechal a som nenabehal ani 30 km, ale som ju zošrotoval. Ale mám to ešte v kopu tam vzadu. Tu sa aj vyvalil. Takže tak. Dobrý business plánik. Návrhy, tak bez problémov, povedňa, vieme, že si čo a môžem točiť. Tak na budúce, keď dojdeme kúpiť ďalšiu, tak budeme a rozumíme ešte veci. Dobre motoričky, všetko. No. Dobre, keď to vidíme. Kurky máte? Máte, jo. Máky máte? Rovno už iba vyskúšam. Platiť a máte ísť. Niekedy sa mi to zabudol. Mám motorku. Som rád. Very happy. Snáď bude fungovať. Ale bola to sranda, ak som sa bol povoziť na nej. Pretože ak by si dal spiatočku, tak by auto šlo presne. Keď podržíš jednotku, tak auto by malo... Nevie. Jasné. Som rada, že ti... Kamarej. Budeš chcieť niečo ďalšie diktovať? Kľudne mi povedz, som pripravená pomôcť. Ja by som mu rozprával, jemu zajebal, preto sme rozprávali ďalej. Som povedal. Čujete, čau. Som predal motorku a mal tam tak 30 juiceov vystavených vedľa.
Som mu povedal iba, že za sobotu som až po piči. A čo, že zobek si jeden? Co si to povedal? Takže zľavu z motorky mi síce nedal, ale dal nám džús. Jej, dúfam, že motorka stojí. Stojí. Poď na zadné. Kam vošiel? Trošku ešte. Hej, na zadní! Ja som vyťahol ten oný. To je vo výfuku. No, možno, hej. No toto je, vieš čo, to je veľkosť. M-ko. No, na tanku. Nie, než pití, a Jurkovicová tanka inak. Možno aj takú mi treba. Jaké máš číslo M-ko? Ty? To ani sa nepýtaj. Jaké máš? XS to kámo. Hej. Ja mám tak prilbu, ale Dobre, ešte... fitneš? Či ťa Akože tlačí? fitnem to, ale... Počúvaj, keď jazdím, ja mám tak stlačenú hlavu a kamo, jak sa zadýcháš, no ja neviem dýchať. Idem po hne, áno. Ja tačej, že to rovno nejde. Ani v konci mi nepomohli. A to je chill, kámo, to iba treba nastaviť lepšie. Stlačáš.